Tak, máme tady další preview, tentokrát před Táborskem a Martin Rymarenko. Martin, já tě zdravím, ahoj. Ahoj, čau. Tak, hele, pojďme od začátku toho, když jsi sem přišel do zbrojovky. Máš za sebou přípravu a já možná skočím rovnou k zápasům. Proč jsi nehrál první zápasy? Co tam bylo za problém zdravotní? No vlastne ten posledný, vlastne už ten prvý ligový týždeň a som si hneď v prvom tréningu v pondelok seklo ma v zádach, takže som mal problém s chrbtom, tak som sa v podstate prvé 2 dni nemohol ani poriadne hýbať, takže toto bol ten problém, prečo som prvý zápas nebol. A teď už teda 100% zdravý. Jo, už je to lepšie, určite oveľa a už som 100% pripravený. Ty jsi v rozhovoru pro jedno médium říkal, že si zvykáš na tu, nebo že jsi zvykal na tu intenzitu trénování. Jak jsi na tom teď po měsíci a půl, po 2 měsících vlastně jakoby v Čechách? Myslím si, že som si na to zvykol, tá intenzita, hlavne tá príprava bola náročná. Myslím si, že môžem povedať, že to bola asi aj najnáročnejšia príprava, akú som doteraz zažil, takže ale dobre, vydržali sme to, všetci si myslím a môže nám to len pomôcť do zvyšku sezóny. Co kluci, jak tě přijali? Že přece jen seš cizinec, nejsi cizinec, máš tady, že Adama Hrdinu, Slováka, tak jak třeba spolu kooperujete, jak spolu fungujete? Ja si myslím, že chalani ma prijali veľmi dobre. Som za to aj celkom rád a až taký prekvapený, že tak rýchlo som sa adaptoval a že chalani sú úplne v pohode, takže v tomto nie je najmenší problém. No, když srovnáš první ligu slovenskou a druhou ligu českou, už dneska máš to porovnání vlastně jako řeknu face to face nebo z té praxe, kde vidíš nějaký ty největší rozdíly? Ako, neviem, nerad by som to nejako porovnával, proste stále si myslím, že to je prvá liga a veľa ľudí aj mi tak hovorí, alebo možno to tak tu vnímate, že tá slovenská liga nemá až takú kvalitu, ale ja si myslím, že má práve že a myslím si, že jasné, keď to porovnáme s prvou českou, tak prvú česku som nikdy nehral, ale tí chalani, čo hrali prvú česku a prvú slovensku, tak jasne hovoria, že tá česká liga je o stupeň vyššie a to je asi teda fakt, však dokazujete to aj vlastne tými výsledkami v Európe. Ale ja by som nerad porovnával tú druhú ligu s Česku, teda s prvou Slovenskou, je to rozdiel, ako ja si myslím, že je to rozdiel, je to stále ten skok. Já jsem spíš myslel, jakoby v čem je ten rozdíl, protože já určitě jako nespochybnuju ty kvality, mně jde spíš o to, v čem se třeba, je to takový to lišení se, dynamika, na Slovensku se třeba hraje víc fotbal, u nás je to víc soubojový, tak kde vidíš třeba tady ty jako rozdíly? Myslím si, že si to trafil akože celkom aj. Myslím si, že tá prvá Slovenská je celkom futbalová súťaž, nehrá sa tam až v takej intenzite ako tu, to môžem povedať, ale ako hovoríš, no je to každá tá súťaž má svoje špecifika, takže je to určite rozdiel. Co tvoje nějaký první pocity z těch prvních zápasů, protože jsi naskakoval v průběhu 1+1, dá se říct, takže i čísla hovoří. Taková ta první zkušenost vlastně s tím druholigovým fotbalem u nás. No, zatiaľ mám dobré pocity, akože tak stále sa pozeráme sami na seba, hlavne do každého zápasu ideme s tým, že samozrejme ukážeme si super, akým štýlom hrá, ale pozeráme sa sami na seba a chceme ísť do tých zápasov s tým, že chceme tie zápasy zvládať a vyhrávať a ja sa cítim dobre, tým je tiež v pohode a som rád, že sa nám zatiaľ darí, dúfam, že v tom budeme pokračovať. Teďka vlastně jdeme na Táborsko, pro tebe vlastně úplně jako neznámý soupeř. Už jste měli nějakou přípravu právě jako na Táborsko, protože teďka je ten anglický týden, tak vlastně už jste stihli něco na Táborsko vlastně jako nacvičit nebo aspoň se podívat na video? Realizačný tým nám už niečo poslal vlastne na také tie médiá, čo si môžeme pozrieť my ten zápas, takže už nám tam niečo poslali a dneska sa ešte k tomu vrátime, takže si niečo znova ukážeme a verím, že sa dobre na to pripravíme. Co Brno? Chceš v cizině, tak musím se zeptat, co Brno, už tady bydlíš, tak jak zvládáš? Nie, tak už som zabydlený, akože, keď to tak poviem a zatiaľ dobre, akože super. Ešte som toho tu veľa nestihol popozerať, ale... Že nebyly kávičky s přítelkyní, snídaní? Nic? Nie, tak jasné, také nejaké veci už boli, ale akože tak zbližšia ešte sme to nestihli nejako pozrieť, takže... Ale určite sa mi veľmi páči to mesto.